Ahojte! Dnes som tu s tipmi na moje 3 najobľúbenejšie raňajkové kaše na sladko. Poviem vám pravdu, nebolo ľahké vybrať len 3 kaše, ale snažila som sa vybrať 3 najrozličnejšie a najzaujímavejšie, aké ste podľa mňa ešte neskúšali a myslím, že stoja za to. Tak poďme na to! Prvá je cicerová kaša na sladko. Áno, cicer sa vďaka svojej jemnej orieškovej chuti hodí aj do takýchto sladkých receptov. No a táto chutná kaša je skvelý spôsob, ako do svojho jedálnička nenápadne prepašovať viac strukovín. Na 2 porcie budeme potrebovať v mixéri odporúčam použiť sekáčik, si spolu do hladka rozmixujeme cícer, jablkové pyré, mlieko, ovsené vločky, med a štipku soli. Ak chcete, pridajte aj proteínový prášok, najlepšie vanilkový. Keď je kaša hladká a neostali v nej stopy ciceru, primiešajte do nej napríklad ovocie, horkú čokoládu, kakaové bôby alebo hrozienka a podávajte ju čo najskôr. Druhá kaša je môj osobný favorit, je to táto kávovo-kakaová quinoa. Je to skvelá voľba na ráno, ktorá vás rozhodne nakopne do nového dňa. Predstavuje nutrične hodnotné a výnimočne chutné raňajky s quinoou, chia semienkami a kakaom, ktoré budete mať na stole za chvíľku. Na 2 porcie potrebujeme v malom hrnci si zmiešame suchú quinou, kakao alebo karop, chia semienka a mletú kávu. Zalejeme ich ľubovoľným mliekom a na osladenie pridáme buď na drobno nasekané ďatle alebo med. Kašu privedieme k varu a za občasného miešania ju varíme, kým quinoa a chia semienka nevstrebajú takmer všetku tekutinu. Konečná konzistencia by mala pripomínať puding. Hotovú kašu naservírujeme do misiek, polejeme ju jogurtom alebo cottage syrom, dozdobíme ovocím a podávame najlepšie teplú. A posledná do tretice je tu táto zdravá ovsená kaša baklava. Baklavu zbožňujem a táto kaša mi ju úplne pripomína. Ukrýva v sebe totiž úžasnú kombináciu vlašských orechov, pistácií, medu, citrónovej kôry a korenia. Jedna dávka tejto krémovej kaše je poriadne veľká, nutrične hodnotná a som si aj istá, že vás dobre zasytí na celé dopoludnie. Jej krémovosť spočíva v pomalom varení vločiek na miernom až slabom plamení. Na 2 veľké porcie potrebujeme v hrnci necháme prevrieť vodu a následne do nej vysypeme ovsené vločky. Tie necháme variť na miernom plamení zhruba 10 minút, pričom ich občasne premiešame. Ak je už väčšina vody odparená, plameň znížime na veľmi slabý a vločky varíme dovtedy, kým sa do nich voda úplne nevstrebe, čiže zhruba ďalších 10 minút. Ak má niekto radšej mokrejšiu kašu, môže vločky odstaviť skôr. Po uvarení kaše do nej vmiešame všetky ostatné suroviny a osladíme ju medom podľa chuti. Kašu podávame najlepšie teplú. Nutričné hodnoty, celé recepty a linky ku knihám nájdete v popise videa. Ak by ste chceli vidieť viac takýchto receptov na fit raňajkové kaše, tak poďte na fitrecepty.sk a nechajte sa inšpirovať množstvom zdravých receptov, aké tam pre vás mám. Prípadne sa inšpirujte v mojich fit knihách. Ja dúfam, že som vás týmto videom inšpirovala a že si recepty pripravíte tiež.
Budem tiež rada, ak mi do komentára napíšete, aká je vaša najobľúbenejšia raňajková kaša. #vaša kaša. No a samozrejme nezabudnite tiež sledovať moju stránku fitrecepty.sk a Instagram. Ďakujem vám krásne za sledovanie, vidíme sa opäť o týždeň. Ahojte!